Priatelia, 24. januára som sa mal dostať z väzby na slobodu. No situácia sa zmenila a deň D je za dverami. 2. januára mi bol doručený termín hlavného pojednávania na Najvyššom súde Slovenskej republiky, teda asi len niečo málo ako 2 týždne, čo bol spis zo špecializovaného trestného súdu zaslaný na onen Najvyšší súd. Takto expresne rýchlo som súdy na Slovensku ešte konať nevidel. A to aj s ohľadom na to, že spis má okolo 13 000 strán, ak nie viac. Termín hlavného pojednávania je 21. januára, teda v útorok o 10. hodine. Len 3 dní pred ukončením tejto smiešnej väzby. Nepokúšajme sa v tom však hľadať hneď nejaké tlaky a nesklzávajme do konšpirácií. Skrátka mi končí väzba a preto podľa všetkoho museli môj prípad uprednostniť. I keď možné je všetko. Je preto otázne, či sa na slobodu dostanem očakávaného 24. januára. V hre sú 4 možné scenáre na tomto pojednávaní. Prvý, súd potvrdí rozsudok a trest. Druhý, súd potvrdí rozsudok, no trest zníži alebo naopak zvýši. Tretí, súd pre mnohé pochybenia spis opäť vráti komisárovi pre politické záležitosti Cisárikovi. Štvrtý, pre mnohé pochybnosti aplikuje súd zásadu in dubio pro reo, teda pochybnosti v prospech obžalovaného a budem oslobodený. Čo by sa skutočne malo stať, ak tu hovoríme o rímskom práve a jeho zásadách. A to bez ohľadu na to, čo som kedy povedal a napísal a za čo som súdený. Preto spolu rekapitulujme, čo tieto politické procesy priniesli, čo pookriali a demaskovali a čo bude ďalej následovať, pretože toto môže byť na nejaký čas jedna z mojich posledných správ. Povedzme si však v prvom rade jedno. Mojimi aktivitami som nikomu nespôsobil újmu na zdraví ani škodu na majetku. Neexistujú teda poškodení. Pritom zákony Slovenskej republiky sú tu na to, aby chránili zdravie a majetok občanov Slovenskej republiky a záujmy tohto štátu. Spýtajme sa však, v koho záujme sú tu zákony o tzv. Spochybňovaní holokaustu, ako i rovnako gumené zákony o extrémizme. Čo to by nám mohol napovedať fakt, že časť z nich bola prijatá po navrate Štefana Harabina z Izraela a nejaké tie definície antisemitizmu prišli za vydatného podlizovania pseudonárodniara Andreja Danka izraelským vyslancom. Tieto zákony sú tu na to, aby zastrešovali peniaze a moc sionistov, mesianistov a zločineckých organizácií ako ADL, ktorá vznikla na pamiatku pedofilného vraha Lea Franka. Tieto zákony sa neaplikujú na nepriateľov štátu a jeho bezpečnosti. Práve naopak. Čo a akú škodu robia tieto zákony, vidíme na štátoch zasiahnutých migračným terorom. Akákoľvek kritika sa skrze ne umlčuje, či sa posilňuje teror proti pôvodnému obyvateľstvu. Ilustračne sa vrátim k môjmu prípadu a porovnám ho s prípadom židovského novinára Arpada Šoltéza. Ja som odsúdený, a zatiaľ nepravoplatne, za môj prejav z Prahy z roku 2015, kde som upozorňoval na rozdiely v mentalite, inteligencii a správaní migrantov. Nikoho som neurážal a explicitne nemenoval žiadnu rasu, ktorú by som dehonestoval hanlivými výrokmi. Avšak Arpad Šoltés nazval časť bielej populácie spodinov a stíhanie bolo zastavené skôr, ako sa vôbec začalo riadne vyšetrovanie. Toto je podstata týchto gumených zákonov. Ohýbajú sa na stranu, ako to práve vyhovuje. Zlého extrémistu snažiaceho sa chrániť Európu a jej obyvateľov odsúdiť a dobrého židovského novinára haniaceho bielu rasu zbaviť obvinení. Avšak vráťme sa k začiatku tohto politického procesu a prečo by som mal byť v skutočnom právnom štáte oslobodený a odškodnený a sudca s prokurátorom aspoň disciplinárne potrestaní za praktiky, ktoré s právom nemajú nič spoločné. Ideálne by však mali niesť trestnoprávnu zodpovednosť. Aby sa do obrazu dostali i ľudia, ktorí doteraz o procese nepočuli,
alebo počuli len málo, a to málo zo živých médií, začnem od počiatku. Už v januári 2021 ma príslušníci Národnej kriminálnej agentúry varovali, že sa na mňa chystá akcia. Už tento fakt hovorí sám za seba, že sa to ani príslušníkom tohto útvaru nepáčilo a zjavne to so spravodlivosťou nespájali. Z tohto dôvodu som na Slovensko zo Švajčiarska, kde som prebýval, nenosil počítač ani iné datové nosiče. Preto také prekvapenie vyšetrovateľov, keď pri domovej prehliadke žiadnu techniku nenašli a nemali sa v čom hrábať a posúvať zaistené informácie a fotky médiám ako denník N. Taktiež som bol varovaný z prostredia kriminálnej polície, že mi NAKA chce podhodiť pri domovej prehliadke drogy. Za drogy sú predsa len vyššie paragrafy, ako za nejaký extrémizmus či spochybňovanie holokaustu. Navyše by ma to úplne zdiskreditovalo na národnej scéne. A to i napriek tomu, že som žiadne, ani mäkké drogy nikdy neskúšal, niečo ešte prechovával. Na šťastie sa tento scénar nenaplnil. Pri domovej prehliadke som mal otázku na vyšetrovateľa Kochlica ohľadom pribraní znalca. Na čo mi odpovedal, citát, my máme svojich znalcov. Kto sú tí my? Čo to nám napovie fakt, že dozorujúci prokurátor Honc bol školený v Izraeli, odkiaľ tieto zákony prišli, a vyšetrovateľ Kochlic v Budapešti, čo vyplýva z diplomu, ktorý mal na stene v kancelárii ovenčený americkými insigniami. Mohli by sme teda povedať, že školením získali istý manuál k týmto gumeným zákonom. Ide teda o organizovanú skupinu? Nuž, na organizovanú skupinu dvaja nestačia. Musia byť aspoň traja. A čo znalec Medvecký? Je súčasťou skupiny my a naši znalci? Pozrime sa teda, kto ho za znalca dosadil. Na hlavnom pojednávaní 12.4.2023 odpovedal na našu otázku ohľadom jeho výberu do zoznamu znalcov, že ho vybrala komisia, pred ktorou skladal skúšky a podľa jeho vedomostí bola zložená z odborníkov v tejto oblasti. No počkajte, oblasti? To sa akože politický extrémizmus ako študijný predmet vyučuje? Nemám ten dojem. Čo to teda boli za odborníci? To nám znalec prezradiť určite nehodlal. Zloženie komisie ostalo teda tajomstvom. Avšak ešte raz, je znalec súčasťou skupiny my a naši znalci okolo ľudí školených v Izraeli a Budapešti? Na to by mohla odpovedať znalcová odbornosť a odosobnenosť vo forme nezaujatosti. Pozrime sa na ňu. Dňa 13.6.2023 na hlavnom pojednávaní povedal, že musí reagovať na moje vyjadrenie, pretože to môže mať vplyv na konanie. Prosím, on musí reagovať, lebo to, čo som povedal v rámci obhajoby, má vplyv na konanie? To vážne, pán Medvecký? Veď on explicitne prejavil záujem na výsledku procesu. A čo na to sudca Cisárik? Nič. Pri oboch záverečných rečiach som ho vyzval, aby sa s touto skutočnosťou vysporiadal. A on neurobil nič. Tvári sa, ako by to zo znalcových úst ani nezaznelo. Takto máme predošlého prokurátora Honca, školeného v Izraeli, vyšetrovateľ školený v Budapešti a znalec, ktorý má záujem na výsledku procesu a ktorý je vybraný tajnou komisiou. Máme teda troch ľudí, ktorí by definovali organizovanú skupinu. My a naši znalci. Jeden pripraví obvinenie a obžalobu, druhý predloží obžalobu súdu a tretí, oný znalec, ovplyvňuje konanie účelovými posudkami. No dobre, ale čo sudca? Patrí do tejto skupiny aj on? Pán sudca Cisárik, okrem toho, že sa odmieta vysporiadať so znalcovým záujmom na výsledku konania, sám konanie ovplyvňuje. Ukážkovým príkladom je jeho navádzanie na zmenu odpovede znalca na našu otázku na hlavnom pojednávaní 13.4.2023, kedy mu ponúka možnosť opraviť sa. A pri slovách, to, čo ste povedal, môžete sa aj opraviť. Neznamená, že keď niečo poviete, že to musíme. A tu sa sudca zastavil. Čo sa povedať? Že sa to nemusí zapísať? Sudca dáva znalcovi jasne najavo, že malé prerieknutia vie upratať.
že sa nemusí zapisovať. A v skutku, sudca nezapísal na naše naliehanie znalcovú predošlú odpoveď. Navyše jeden z mojich obhajcov započul rozhovor na chodbe súdu medzi znalcom Medveckým a sudcom počas prestávky, kde mu sudca vraví, že nemusí odpovedať na každú našu otázku. Tak mňa držali 1 rok a 8 mesiacov v kolúznej väzbe, aby som neovplyvňoval znalcov, a ctihodný pán sudca, ktorý ma do tejto izolačnej väzby hodil, to robí s najväčším nasadením. To by znamenalo, že znalcovi by stačilo povedať, že na naše otázky odpovedať nebude a sudca ho podrží, čo sa niekoľkokrát i stalo. Ak si myslíte, že toto je všetko, tak si ešte sadnite. Ešte sme nerozobrali prokurátora Nociara. Ten nahradil v Izraeli školeného prokurátora Honsa. Prokurátor Nociar musel byť už riadne zúfalý, pretože v niektorých prípadoch vieme nepriamo poukázať, že sa na výpovediach dohodol vopred aspoň s 2, možno s 3 znalcami. Jeden príklad za všetky je vypočúvanie znalca Medveckého, ktorý je ako jediný znalec zapísaný v zozname znalcov. Na hlavnom pojednávaní 11.7.2024 mu prokurátor Nociar položil otázku, na ktorú znalec odpovedá okrem iného slovami: áno, rozumel som. Aby som to nejako ilustroval, tak som si vytlačil tento obrázok. Odkiaľ znalec vedel, aký obrázok si mal vytlačiť a ktorým chcel ilustrovať svoju odpoveď, ak otázku nepoznal vopred? Keďže znalec Medvecký sa neživí ako jasnovidec v putovnom cirkuse ani v televíznej show, musel otázku poznať vopred a pripraviť sa na ňu. A tak si prozreteľne vytlačil obrázok, aby svoju odpoveď riadne ilustroval. Ak toto nie je organizovaná skupina, ktorá pracuje v štátnej inštitúcii a koordinovane likviduje názorovú a politickú opozíciu, tak už naozaj neviem. Z týchto príkladov je jasné, že sa všetci navzájom podporujú a sudca všetko zameta pod stôl. Toto je obraz slovenského súdnictva a hlavne toho tzv. Špecializovaného. S mojím obhajcom stojím v podstate sám proti vopred koordinovanej skupine, tajným komisiám a médiám. Aby som dokreslil obraz tohto zúfalého počinu jednotlivcov v týchto inštitúciách, pozrime sa, čo na toto všetko hovorí švajčiarska prokuratúra. Asi 3 týždne po domovej prehliadke na Slovensku mi robili Kochlitz a Honc domovú prehliadku skrze cezhraničnú právnu pomoc i vo Švajčiarsku za veľmi pochybných okolností a praktik. Dôležité však je, že za názor a napísanú knihu sa slovenský vyšetrovateľ a prokurátor vydajú na domovú prehliadku do Švajčiarska. To len ilustruje, aký strach majú kruhy, ktoré túto komickú dvojicu školili. Podobné postupy snáď vidno len vo filmoch, keď niekto požiara cudzie deti. Ale k veci. Po domovej prehliadke vo Švajčiarsku sa na facebookovej stránke Polícia Slovenskej republiky objavila správa, že sa konala domová prehliadka vo Švajčiarsku na mojej adrese a že tam bolo zaistených 140 extremistických materiálov a zbrane. Minulý rok mi Švajčiari z prokurátori odkázali, že si mám po všetko prísť a ani ma len nestíhajú. Myslíte si, že sa táto správa objavila tak pompézne, ako tá predošla? Ani slovo. Švajčiari dokonca ukončili so Slovakmi právnu pomoc so slovami, ktoré mi tlmočil môj švajčiarsky právnik, že s týmito idiotmi spolupracovať nebudú. O tomto medzinárodnom fiasku a hanbe v tlači, ktorá má plnú papuľu Mariana Magáta, nezaznelo ani slovo. Za to sa našla iná cesta, ako sa mi pomstiť. V denníku N sa objavili fotky, ktoré nie sú súčasťou spisu a pochádzajú z domovej prehliadky vo Švajčiarsku. Ako sa tam dostali? Ako som už vravil, jediný na mieste, ktorý mohli tomuto agitačnému plátku poskytnúť tieto fotky, bol vyšetrovateľ Kochlitz alebo prokurátor Honc. Tento prípad chorobomyselnej iniciatívy len jasne demonstruje ich zúfalosť a snahu ovplyvniť verejnosť skrze pár fotiek z mojej zbierky. Pravda, že si pofotili len to, čo sa im hodilo a v médiách sa bude dobre publikovať. Navyše to poukazuje, na koho sú napojení títo obhajcovia spravodlivosti a kto tu ťahá za nitky. Fantasticky to zapadá i s ich školeniami,
ktoré v tejto súvislosti dávajú nový rozmer a zmysel. Taktiež je zaujímavé pozorovať, ako Švajčiari nad týmto prípadom krútia hlavou. V médiách neuvidíte ani nepočujete nič z toho, o čom vám tu už niekoľko minút hovorím. Asi preto, že nie som Arpa Šoltés so svojím znešeným pôvodom. Verte, že médiá by pri podobných praktikách súdu nezastavili svoje finštínske papule, keby som bol Šoltés či Kuciak. Toľko k verejnoprávnosti a objektívnosti týchto šľapiek. Tento súd sa neslavne preslávil i tým, že znalec odmieta vo svojej metodike zisťovať pravdu. A sudca, ktorý má byť obhajcom pravdy, túto retoriku prebral. Dokonca 26. januára 2024 pri vyhlásení rozsudku prehlásil, že používam síce historické dokumenty, no i použitím pravdivých dokumentov sa môže vytvoriť nenavistné a falošné dielo. Toto je intelektuálna kapitulácia, dámy a páni. Súd dal jasný odkaz verejnosti. Klameme si a žijeme v láske. Je to ako v Orwellovom románe 1984. A ministerstvo spravodlivosti na čele s pánom Suskom sa prizerajú. V tejto súvislosti si vypožičiam nemecký jazyk. A v nemčine sa právo povie das Recht. No slovo Recht má i iný význam. Recht haben, mať pravdu. Právo, pravda. Vidíte tú podobnosť? Právo má byť o pravde. Nemá byť o vydierateľných agentoch školených v zahraničí. O Cisaríkovom ideologickom pohľade na svet. O tom, čo si médiá prajú a koho chcú vidieť za mrežami. Právo rovná sa pravda. Pravda je nenávisť len pre tých, ktorí tu ľudí celé 10 ročia klamú a mlátia ich vlastnými dejinami. Pre nás je pravda kľúč, prostriedok k návratu, prirodzenosti a normálnosti. Ak sa na tomto súde nehľadá pravda, na čo to divadlo s dokazovaním? Na čo tie 2 roky pojednávaní a 100 000 eur vyhodených von oknom? K čomu to všetko? Aby bolo učinené zadosť ilúzií o spravodlivosti? To si teda mohli ušetriť. Toto boli skutočne len ilustračné príklady, len zlomok toho, čo sa na týchto procesoch dialo. Len moje odôvodnenie odvolania voči rozsudku z októbra 2024 má okolo 70 strán. 70 strán popisujúcich pochybenia, protirečenia, porušenia trestného poriadku, poukazovania na ovplyvňovanie, manipulácie, nerešpektovanie judikatúr a iné. A zďaleka to nebolo všetko. No sudca mi nadelil len 10 pracovných dní na odôvodnenie tohto odvolania, kým on sám sebe štedro predĺžil lehotu na 30 dní. Na moju žiadosť o predĺženie lehoty mi odpísal, že ju nepredĺží, lebo ide o väzobnú vec. Avšak pri sebe túto časovú tieseň nepociťoval. Nepociťoval ju ani v marci 2024, kedy mi lehotu ochotne predĺžil, aj keď o väzobnú vec ide. No teraz sa blížil termín prepustenia z väzby. Sudca si nemohol dovoliť rozhadzovať časom. Ponáhľal sa tak, že zabudol vypočuť jedného znalca, čo mu prikázal i Najvyšší súd Slovenskej republiky, a toto pochybenie je tiež dôvod odvolania. Povedzme si však, čo ešte tieto procesy pookriali. Zistil som, že súdnictvo na Slovensku je prehnité skrz naskrz. Česť výnimkám. Na Slovensku sú i čestní sudcovia. Hádzať všetkých do jedného vreca by bolo nespravodlivé. Zistil som, že väzba sa využíva ako nátlakový inštitút, ktorým sa vydierajú priznania. Ten, kto sa prizná pri výsluchu o vzati do väzby, má väčšiu šancu dostať sa na slobodu ako ten, kto sa cíti nevinný a chce bojovať. Ide doslova o vydieranie. Nedávno som pozeral správy, kde sa muž, ktorý so zbraňou prepadol herňu, udržal na slobode len preto, lebo sa k činu priznal. Stačil písomný sľub a probačný dohľad. Ak by sa nepriznal, putuje do väzby. To je jasný dôkaz, že väzbou sa vydierajú priznania. Sedia tu ľudia,
ktorým hrozí maximálne podmienka, ktorí by sa dali vyšetriť v priestupkovom konaní. Miesto toho sú zatváraní do väzby, kde čakajú na súdy. Kým tu sedia, prichádzajú o prácu a často i obývanie. Pri opätovnom rozhodovaní o väzbe sa potom pozerá, či sa má človek kde vrátiť a či bude pracovať. Ale vďaka týmto psychopatom v talároch už dávno o prácu mnohí prišli, ako i obývanie. Stavím sa, že veľká časť, respektíve nezanedbateľná časť zo 70 000 bezdomovcov na Slovensku sú na ulici pre tieto vydieračské praktiky. Takto si režim uľahčuje prácu a časovo náročné dokazovanie za banálne činy, ktoré by v žiadnej civilizovanej krajine nestíhali. Súdy na Slovensku sú zahltené a nestíhajú. Toto počúvame z každej strany. Ale to si sudcovia a prokurátori robia sami. Súdia ľudí za slova vyslovené v hneve či v afekte, ktoré kvalifikujú ako nebezpečné vyhrážanie. Takých tvoria mnohí väzni. V Žiline to bolo snad 70% väzňov. Za slova väzba, dámy a páni. Preto sú súdy preťažené. Toto je slovenská justícia. Mne osobne sudca odôvodňoval väzbu tým, že sa pozerám na moju obžalobu nekriticky. Že nechcem uznať, že sa jedná o trestný čin. Dokonca podmienoval moje prepustenie z väzby mlčanlivosťou o tomto verejnom procese. Že nesmiem rozprávať, čo sa tu deje. Takto sa vydierackým spôsobom presadzuje spravodlivosť na Slovensku. Najväčší bizár som videl na začiatku mojej väzby, kedy som na chodbe stretol nevládneho človeka na vozíku, ktorý nevedel pohnúť ani riadne rukami a ledva otváral ústa. Sudca ho do väzby vzal za týranie. Bežná prax, ak sa chcete zbaviť postihnutého príbuzného, ktorý si žiada aspoň vašu minimálnu pozornosť. Takéhoto človeka pošle sudca do väzby. Toto je Slovensko. Potom sa nečudujme, že sudca hovorí o pravde ako o nenávisti. Veľká časť sudcov sú skrátka psychopati, ktorí tam nemajú čo hľadať. Čo bude po procese na Najvyššom súde nasledovať? Ak súd potvrdí nezmyselný rozsudok sudcu Cisárika, určite podáme ústavnú sťažnosť a ak nepomôže ani to, pôjdeme na Európsky súd. Medzi tým budem písať ďalšiu knihu a pracovať na už novom rozpísanom radixe o týchto procesoch. Celé 3 roky sa ma snažia zlomiť. Podkopávajú mi nohy, dohadujú sa na postupoch, ako ma umúčať, no ja som stále tu. Telo uväznili, ale myseľ funguje a tá bude väčšine slobodná. Ani Kochlic, Honc, Nociar, Medvecký a Cisárik ju neuväznia. To, čo som doteraz dosiahol a čo budem ďalej publikovať, je zásluha nie len mojej nezlomnej huževnatosti, ale i vašej morálnej a finančnej podpory. A hlavne vašej dôvery. Bez vás by som bol len bezmenný človek. Nemáme za chrbtom propagandistické mediálne mašinérie, ani neobmedzený kapitál. Za to máme argumenty, ktorých sa boja. Dnes víťazí ten, kto má informácie a kto má odvahu ich prezentovať. Bez ohľadu, ako tento proces dopadne 21. januára, ja som spolu s vami už dávno vyhral. Zažil a videl som zúfalstvo v očiach vyšetrovateľa, znalcov, ktorí často museli klamať a nakoniec kapituláciu sudcu, ktorý nedokázal straviť fakty. Akékoľvek právne rozhodnutie v môj neprospech nezatieni morálne víťazstvo. Preto, ak tu ostali zvyšky právneho štátu, Senát Najvyššieho súdu nemôže prehliadať praktiky tejto organizovanej justičnej mafie pod taktovkou Cisárika. Justícia má na Slovensku dôveru asi 30% obyvateľstva, čo odzrkadľuje mizériu, v akej sa naozaj nachádza. Ak ma napriek všetkému odsúdia, nič sa nemení. Budem pracovať i z väzenia. Tak ako oni ničia život mne a gňavia tento národ, budem ničiť životy ja im. Tým, ktorí školia ľudí ako Kochlic a Honc, tým, ktorí dosadzujú znalcov ako Medvecký, tým, ktorí šíria lži, aby zotročovali národy. Som presvedčený, že ich najväčšia lož sa stane ich hrobárom. Mňa nezastaví väzenie a keďže tu po mne ostalo kopec práce, už ani smrť. Budem rád, ak ma prídete 21. januára podporiť na Najvyšší súd Slovenskej republiky na Panonskej ulici v Bratislave.
Rád vás všetkých v tento finálny rozhodujúci moment uvidím. Váš Marian Magát.